popoludnie, milé dámy, vážení páni, ctení hostia, priatelia. Dovolte by som vás srdečne privítal v Topolčanoch, v Čamkárni, Dome kultúry na krásnom podujatí, ktoré pre vás zorganizoval Pálko Latá, ktorý dnes uvedie do života svoje nové CD. A ja som dostal pozvánku aj s mojimi ďalšími kolegami, aby sme mu v tomto krásnom slávnostnom akte trošku napomohli, aby tu nebol len tak sám osamelý a aby naozaj toto podujatie bolo slávnostne, na ktoré bude nielen on, ale predovšetkým vy, naši a jeho priaznivci dlho spomínať. Dámy a páni, prichádza Pálko Latá. Pálko tu stojí po mojej ľavej ruke. My sme to celý čas tak nejak dávali spoločne dohromady a bavili sme sa o tom, že či je dobré prísť do Topolčian, či je dobrá tá skladačka tých účinkujúcich. No a keď sa tak pozeráme na tú vypredanú sálu, Pálko, myslím si, že si dobre spravil. Dobre si spravil, Pálko. Veľmi sa tešíme. Krásny dobrý deň ešte raz, ahoj! Ďakujeme pekne, Pálko Latá. Krásny dobrý deň, milé dámy, vážení páni, vítajte tu v krásnych Topolčanoch. Ja by som chcel vedľa seba ešte privítať jedného pána, ktorý sa podielal spolu so mnou na tomto krásnom koncerte. Dovolte, aby som ho predstavil. Jeho meno je Juraj Goga. Nech sa páči, Juri, poď. Majiteľ obchodného domu Bojna. A tento pán môže aj za to, že sme tu dnes spolu takto v Topolčanoch. Takže Juri, nech sa páči, mikrofón teraz odozdávam pre teba. Ďakujem, Pálko, príjemný deň vám prajem. Som veľmi rád, že sme s pánom mohli zorganizovať takýto krásny koncert. A teší nás, že bol taký obrovský záujem o tento koncert. Veľmi verím, že sa tu všetci spolu zabavíme. Prajem vám všetkým príjemnú zábavu. Takže ďakujeme veľmi pekne. Vychutnávajte si tento náš dnešný koncert. Nech sa páči, dnes pre vás hrám, ideme na to. Opa! Na skôrme to polučaný ručičky, olej! Už ako malý chlapec chcel som spievať, úsmev a radosť vám vždy rozdáva. Sníval som, že byť najlepším spevákom, preto som šiel za tým svojím snom. Sníval som, že byť najlepším spevákom, preto som šiel za tým svojím snom. S harmonikou vám dneské moje piesne hrá, niekto dvoj, kto nikdy nie je, nie je sám. Dnes moje tóny znejú tou našou zábavou. Prajem vám tie krásne chvíle so mnou. Opa! Pozri ručičky, ale to Polčani! Keď mi tie roky už pribúdali, prešiel som v živote rôznymi skúškami. Nechcel som harmoniku, len tak nechať sa, tak som sa naučil na nej pekne hrať. Nechcel som harmoniku, len tak nechať sa, tak som sa naučil na nej pekne hrať. S harmonikou vám dnes tie moje piesne hrá, nech hudbo nikto nikdy nie je, nie je sám. Nech moje tóny znejú tou našou zábavou. Na zábave, na parkete všetci tancujú, všetky krásne ženy pekne výskajú. Najväčšiu radosť vždy v srdci mám, že dnes vám moje piesne do rána hrám. Najväčšiu radosť vždy v srdci mám, ďakujem za tento môj dar. S harmonikou vám dnes tie moje piesne hrá, nech hudbo nikto nikdy nie je, nie je sám. Nech moje tóny znejú tou našou zábavou. Prajem vám tie krásne
Pieseň, ktorú vám tu dnes zahrám a zaspievam, sa nazýva Letná láska, tak nech sa páči iba pre vás Letná láska tu v Topolčanoch. Teším, že poznáte moje piesne, že moje piesne vás prevádzajú nielen mojím životom, ale aj vašim životom, že moje piesne sú spolu s vami, či v aute, či v kuchyni, či v obývačke. Ja si to veľmi vážim, cením, ale z tohto miesta by som chcel hlavne poďakovať mojej rodine, mojim rodičom, mojim súrodencom, mojej celej veľkej rodine, ktorí proste stoja pri mne a teraz sa mi ťažko hľadajú slova. A ja si to veľmi vážim, že sú tu dnes so mnou. Takže milá rodina, ďakujem veľmi pekne, že ste sem zavítali, že ste tu spolu so mnou. Aj keď som to mal niekedy ťažké, keď som nastúpil do hudobnej skupiny Progress, bolo to pre mňa také náročné, keď 20-ročný človek nastúpi do takej kapely, ktorá vypredávala tisícové haly. Tak pre mňa to bola veľká škola muzických umení, ale aj života a celej spoločnosti. Takže
Ja by som z tohto miesta chcel veľmi pekne poďakovať aj chlapcom zo skupiny Progress, pretože keby nebolo... Áno. Keby nebolo pána Havana a celej skupiny Progress, tak možno ja som takýto malý a možno by som v živote nedokázal to, čo som dokázal teraz v 28 rokoch. Takže chlapci, ja vám posielam odtiaľto taký velikánsky pozdrav a potlesk pre vás. Ďakujem ešte raz. A ja by som na scénu pozval Števka, tak nech sa páči, Števko, poď. Ďakujem ti, Paľko. Ďakujem. Nech sa páči. Čo hovoríš, dobre? Výborné. Pozri, normálne zvoňa tieče. Môže sa ísť prezliecť. No, musíš to. Musím. Lebo ženy to očakávajú, že sa prezlečieš. Myslíš? Načina si zabavaj krásnymi piesnemi, to ti ide o mnoho lepšie. Ďakujem. Malko, tak. Žijem, žijem a prázdne vrecká bába. To je nová slovenská hymna, ktorá začne platiť od 1. júna tohto roku. Ale dovtedy sme ešte stále. Dobre na to. Čo sa míňa, milé dámy, rozpoviem vám príbeh známy. Žena moja doma čaká, mňa však iná cesta láka. Mám chuť veľkú na panáka. Žena moja doma čaká, mňa však iná cesta láka. Mám chuť veľkú na panáka. A skúsme refrén. Žijem, žijem, prázdne mestská máva. Pijem, fajčím, na slunie nadá. S posudom sa ti rovná, od ministra lepší život má. Nie som koháč, nie som star, s posudom sa ti rovná, od ministra lepší život má. Hej! Tanečná choreografia, Jan Jurovčík. Keby to sledoval porodca z Let's Dance, Jorge González, tak by povedal, dávam 5 vodu, 5 vodu, 5. Ráno stávaš, smet ma núči, celý svet sa so mnou krúči. Život tečie ako rieka, za mnou nič ak nenarieka. Svetská krása mňa sa zrýka. Život tečie ako rieka, za mnou nič ak nenarieka. Svetská krása mňa sa zrýka. A poďme spolu! Žijem, žijem, prázdne vreská máva. Pijem, fajčím a slivne narávam. Nie som boháč, nie som star, s osudom sa mi rovná, od ministra lepší život má. Nie som koháč, nie som star, s osudom sa mi rovná, od ministra lepší život má. Hej! Thank you.
zajtra, môže byť istra lepší život má. Raz a dva a tri, hej! Ďakujem veľmi pekne. No a to som zrel také malé antré pre ďalších účinkujúcich, ktorí prijali pozvanie Pálka Latáka. Nech sa páči, tu akord Bagáčovci pre vás. Ďakujem. Ďakujem pekne. Keď sedíte vedľa seba muža, žena, to by ste sa už v dnešnej dobe mali že hanbiť. To podľa teda médií, ktoré to hovoria, že láska medzi dvomi ženami, ale že láska medzi dvomi mužmi. Takí dvaja sa prechádzali po Topolčanoch. A jeden hovorí tomu druhému, ty počúvaj ma. Čo to tam stavajú za budovu? A ten druhý hovorí, no to je tepláreň. Tepláreň, no vidíš, za komunistov nás buzerovali a teraz nám aj kultúrne domy stávajú. Bagáčovci spievali o tej vojne. Hlavne vy, skôr narodení, rozprávate, že tie naše deti, tí vnúci by si zaslúžili, tí chalani, aby šli na vojnu, lebo aby sa naučili trošku disciplíny, poriadku, zodpovednosti. To tiež je ten taký zaľúbený pár. Na tlakovej stanici sa učil
a boli takí trošku zvláštni, nevideli príliš dobre, len tak veľmi zblízka. A ona sa pozerala na neho a hovorí mu: Drahý, a ty teraz odchádzaš na tú vojnu? Budeš mi tam verný? Jasne, že ti budem verný, čo tu platíš ako sprosta. Však dobre, ja by som neplakala, keby si mi nechala aspoň nejakú fotku a pamiatku. Ja by som si ju nalepila do záchodu. Tam by som sa takto na teba každý večer dívala, aby som si na teba spomenula. On hovorí, mám takú fotku, ale som tam celý holý. Však mi to nevadí, že ty si tam holý. Však my tú fotku môžeme nožnicami rozstrihnúť na polovicu. Ty si zoberieš tú spodnú časť a mne necháš tú vrchnú časť. Ale on, keďže bol predčasne vyvinutý, polovice zamenil, babe dal spodnú a on si zobral tú vrchnú. Ona z tej stanice utekala domov, za 3 minúty bola doma, lebo užívala Gutalax. Nalepila si to na tie dlaždice. Pozerá sa na to, hovorí, no, to je celý on. Vlasy má roztrapatené a ešte aj tú kravatu má na boku. No ale teraz prichádzajú muzikanti, ktorí sú stále veselí, spevaví a majú v sebe takú tú pravú slovenskú pozitívnu energiu. A teraz sa ju prenesú sem tu v Topolčanoch plnými dúškami. Dámy a páni, Moštenský Pajtaši! Priatelia, my sme veľmi radi, že sme v Topolčanoch opäť po nejakých rokoch, asi po 36. Lebo mám 36 rokov a ešte som tu nebol na javisku. Takže zhruba 36 rokov, čo som sa dostal do Topolčan. Priatelia, veľký potles pre vás, Topolčani. Poďme na to zvesela, nech sa páči. Prišli sme zaspievať, zazda sa pridáť sem. Prišli sme zaspievať, zazda sa pridáť sem. Poďte s nami! Mal som i šalečku o 12 dierka. Mal som i šalečku o 12 dierka. Nechcela mi prískať pri bohatým dierka. Nechcela mi prískať pri bohatým. Som si pomyslel na jednu chudobnú. Tak som si pomyslel na jednu chudobnú. Poďte s nami! Začala mi pískať na tú dievku spodnú. Ideme to počali! Začala mi pískať. Super! Keď ti dávajú ručme!
ničky smutne hladiela. Vždy, keď sa mať večera vo mlieku sedela. Hej! Tam, kde dve hviezdičky smutne hladiela. Si, alebo je to s vami dobré, ale my sa ešte raz teraz vrátime po nejakom čase, tak si dáme takú poslednú dneska na týchto 10 minút na rozlúčenú. Na rozlúčenú mala byť pesnička, ktorú si viete s nami zaspievať, je tak? A viete si zaspievať pesničku Vysoko kríž na Golgote stojí? No, ale tu vám nezahráme. Tu nevieme ani my. Tu nevieme ani my. Ale môžeme si dať Nebola som. Topolčani, v Dubnici to bolo lepšie. Nebola som! Poďme na to, raz, dva, tri! Nebola
Smejú a zabávajú a to vlastne o tomto dneska je. No a v tejto chvíli ale budeme trošku vážnejší, pretože si tento akt želá taký ten pátos, takú nejakú slávu a nejakú taký pokoj. A musíme trošku aj tie emócie upokojiť, pretože dámy a páni, ideme sa venovať tomu, kvôli čomu sme sa tu stretli, a to je uvedenie na trh CDčka Pálka Latáka Dnes pre vás hrám. Ale ešte predtým, ako k tomu príde, dovolte, aby som pozval na toto pódium veľmi vzácneho hostia, ktorý prijal naše pozvanie, aj keď do poslednej chvíle sme netušili, či príde. Výkonný riaditeľ televízie Senzi, pán Noro Mesároš. Milé dámy, vážení páni, Noro Mesároš, ešte raz to Topolčanov! Ja mám obrovskú radosť, že taký obrovský človek s veľmi dobrým srdcom tu dnes prijal moje pozvanie. Norko, ďakujem ti ešte raz veľmi pekne, veľmi si to vážim. A také malé prekvapenie, alebo také obrovské prekvapenie ešte raz pre vás, Noro Mesároš! Ďakujem pekne, ja si naozaj bárom ani tento potlesk nezaslúžim. Norko, prepáč, ja som si myslel, keď to Palko také antre ti spravil, že budeš spievať podľa toho, vieš? Že ako nejaký nový spevák, prišiel nový spevák, Noro Mesároš. No ešte nenastal ten čas, aby sa postavili a odišli. Áno. To až keď skončí. Keď budeme chcieť ukončiť skôr produkciu. Spev necháme na tých profesionálov, ale ja vám poviem takú inú vec. Mohol som doma sedieť, pozerať telku alebo čokoľvek, ale ja som sem dnes večer prišiel. A prišiel som sem z jednoduchého dôvodu. Ja som v tom showbiznise takých dobrých 35, možno 40 rokov a ten showbiznis je ako politika. Sú tam ľudia, ktorí sú falošní, ktorí sa medzi sebou hádajú a ktorí dobre fungujú len vtedy, keď sa zapnú kamery. Vtedy sa usmievajú na seba, vtedy všetko funguje. Tak toto funguje aj v tom showbiznise. Musíme sa naučiť aj v týchto vodách plávať a občas sa musíme aj usmievať. Ale to sú zapnuté kamery. Tu tie kamery nie sú, lebo toto je privátna akcia Pálka Latáka. A ja mám rád ľudí, ktorí sú úprimní, normálni, aj vtedy, keď tie kamery nie sú zapnuté. A takým je práve tento človek. Ja si ho veľmi vážim. Áno, to si zaslúži potlesk, pretože ja si ho veľmi vážim, pretože on je presne takým človekom, ktorý sa na nič nepotrebuje hrať a ktorý naozaj tú svoju popularitu a slávu dosiahol tvrdou prácou
a úprimnosťou. Za to ti veľmi pekne ďakujem, Pálko, že si taký, aký si, prosím ťa, zostaň aj ďalej takým a potom kedykoľvek bude nedeľa, nebudem sedieť doma pri telke, rád ťa prídem kedykoľvek podporiť. A vieš, čo sa ešte teším? Že možno si to ešte nevšimol ty, ale videl som tu Jarku Jančichovú, videl som tu Janka Valu sedieť, videl som tu Enricha so Zuzkou, ktorí ťa takisto prišli podporiť, tiež mohli doma sedieť, ale tiež patria k tým normálnym ľuďom, ktorí sa tešia aj z toho, že tí ostatní majú úspech a prídu ich podporiť. Neviem, kde sedíte, ale ďakujem vám aj za to, že ste aj vy prišli. No a vám ďakujem pekne za to, že ste tiež prišli podporiť Pálka Latáka, pretože aj toto je veľmi dôležité a to je presne tá sila tej úprimnosti a napokon potom aj tej popularity, ktorá z tej úprimnosti vyplýva. Že ste prišli, že nesedíte doma, že nepopíjate kávičku, ale že ste sa prišli potešiť Pálkom Latákom a samozrejme ho aj podporiť práve pri tomto peknom akte, ktorý bude o chvíľočku nasledovať a to bude krstovo CDčka, ktoré sa už predáva a ja viem, že má veľký úspech v predajnosti, rovnako ako má Pálko veľký úspech aj v televízii Senzi medzi televíznymi divákmi. Ty tiež, Števko, ty sa nepozeraj, lebo aj ty máš veľký úspech a som rád, že si tu. Ideme na to, chlapi. Tak poďte, pajtaši. Už ste sa vydýchali, dúfam. Totiž to Pálko si mohol vybrať kohokoľvek za krstných rodičov alebo krstného otca. Vsádil na moštenský pajtašov, takže Pálko, to si nech sa páči. Môžeš si to odkonferovať, prečo si sa tak rozhodol, čo ťa k tomu viedlo, no a samozrejme, že Jarko ako líder kapely už povie k tomu viac. Nech sa páči. Tak ja by som povedal len v krátkosti, aby sme to nezdržovali. Koľko je tomu dozadu, čo sme pokrstili vaše nové CD v Povazkej Bystrici? Koľko je to? Pol roka? Pol roka to bolo približne. Mne chlapci zavolali, že či by mi bolo cťou, alebo či by som veľmi rád prišiel do Povazkej Bystrice im pokrstiť ich nový album. Ja som neváhal ani sekundu. A ten ich album sme u vás pokrstili. Bola to tiež veľkolepá akcia, takže ja som im krstný rodič, ich jeho CDčka, alebo vašeho CDčka. A mňa potom napadlo, že ja im to opetujem a ja chcem, aby mne pokrstili moštenskí pajtáši tu v Topolčanoch, tak ja si myslím, že môžeme ísť k tomu. Priatelia, aj pre nás je veľkou cťou, že práve toto CDčko môžeme Pálkovi Latákovi pokrstiť. Teda, my v tom vidíme trošku, viete, taký iný zámer. Predsa, keby si zobral z teba hruštinca, dostane jedny náušničky. A keď má piatich krstných rodičov, dostane 5-krát náušničky. Čiže vidíme v tom aj také trošku. Môžeš mať 5 detí. Palino, my sme sa rozhodli, že my ti dáme na výber. Doniesli sme ti na pokrstenie našu domácu slivovicu, trošku ubudlo, lebo 140 km z Povazkej. Zobrali sme niečo aj pre Palina, to je detské šampanské. Pre cukríčka. A zobrali sme aj také veľké šampanské, lebo vedeli sme, že tu bude veľa ľudí. Tak Palino, ty si výber. Tak ide doprava, dobre. To si necháme do zakulisia, toto malé. Priatelia, za vášho veľkého potlesku. Želáme CDčku, aby sa dobre hralo, aby sa dobre predávalo, aby vás všetký bavilo veľký potlesk! Malý, ale len pre teba. Obrovský potlesk, Topolčany! Ďakujem veľmi pekne, tak ešte raz pre vás. Ďakujeme veľmi pekne. A Palino, prepáč, skočím ti do reči, ďakujeme, nechajte si niečo aj pre Hruščínca, pre Pajtašov a pre Pagačovcov. A my máme ešte také malé prekvapenie tým, že sme krstní otcovia prvýkrát, vlastne druhý, ale prvý raz to bolo také pofiderné, takže teraz je to tak oficiálne pred ľuďmi. My máme pre Palina také dve malé prekvapenia, jedno také chlapské a ja viem, že tvoji rodičia ti veľmi pomáhali. Tak my sme do toho balíčka dali niečo pre tata, niečo pre mamu a niečo pre nastávajúcu manželku. A my sme ti už vybrali. To vážne? Áno, neboj sa, v Bystrici máš všetko, takže v tomto balíčku máš úplne všetko pre rodinu. Každý si nájde, čo je, takže to je pre teba. Ďakujem. A ja neviem, či už dnes sa spomínalo, ale v relácii. V reláciu Norka Mesároša Senzi Bar sme preberali, že ty staváš dom. Hej. Akom si štádiu, neviem, ale máme pre teba ešte jedno prekvapenie. Hej, aj.
neviem, či už maluješ. Ešte nie, ale budem. Dobre. Takže od všetkých Majtašov, Bakola, tak ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne, ale samozrejme musíte mi to prísť vymalovať. Už je vymalované. Môžeme. Ďakujeme krstným rodičom, ďakujeme všetkým Majtašom, ďakujeme Elkovi Mesarošovi, ale Pálko, ty to ešte svúdku dostane, pretože CDčko len tak sa nedostane medzi ľudí, len tak, že napíšeš na sociálnu sieť. My potrebujeme k tomu, aby sa dostalo k vám, milí priatelia, veľmi súceho vydavateľa. A my tu máme dnes vydavateľa, pána Karola Erbena však, ktorý neprišiel len tak, pretože prišiel odovzdať Pálkovi zlatú platňu za predaj albumu, teraz neviem, ktorého, Pálko? Prichádzam k vám. Prichádzam k vám, dámy a páni, Karol Erben, vydavateľstvo Karolko, ktorý odovzdáva Pálkovi zlatú platňu, platňu za album Prichádzam k vám. Zlatá platňa sa udeluje tým interpretom, ktorí predajú viac ako 3000 nosičov, a to sa Pálkovi Latákovi podarilo. Srdečne blahoželáme. Ďakujem veľmi pekne. Ťažko sa mi hľadajú slova, ale ja by som povedal, že to nie je moja platňa. Ale to je vaša platňa, pretože tie CDčka sú u vás a ja veľmi ďakujem Karolovi, že taký počet kusov, koľko sa predalo, že sa predalo, a vďaka verejnosti, vďaka vám ľuďom. Takže Karol, ďakujem tebe veľmi pekne. Bude to v mojom štúdiu na takú pamiatku a ďakujem, že tento koncert je aj oslava tohto prvého albumu. Chceš o ti niečo ešte povedať? Nech sa páči. Ja ti len srdečne gratulujem a želám ti, aby sa ti predávali aj ostatné albumy tak, ako aj tento prvý debutový album. Môžeš to tam niekde položiť presne, tak nech to vidia tvoji fanúšikovia až do skončenia celého dnešného podvečera. Dámy a páni, Pálko Laták sa vám teraz predstaví so svojím ďalším vstupom, s krásnymi piesňami, nie len z toho nového albumu, ale aj z toho, ktorý bol dnes obsadený zlatou platňou. Dámy a páni, Pálko Laták. Dovolte mi, aby som tu v Topolčanoch ešte privítal krásne mladé dve dámy, Liviu a Teresku. Nech sa páči, dievčatá, poďte za mnou. Možno ste ich videli už v televízii Senzi, keď sme robili spoločný rozhovor. Ďakujeme ešte raz veľmi pekne a prejdeme na krásnu pieseň Keď sa budeš ty vydávať. Tak nech sa páči. Yeah.
svete jediný. Števo Ruštinec a Topolčany. Ďakujeme pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Milé dámy, vážení páni, dovolte, aby som zahral ďalšiu pieseň z tohto môjho nového albumu. A táto pieseň sa nazýva Rodný kraj. A ja pevne verím, aj viem, že veľa z vás je tu z okolitých dedín, ale aj z miest. A ja si veľmi vážim, že sú tu ľudia z Martina, sú tu ľudia z Bernolákova, sú tu ľudia z Považskej Bystrice, a ja neviem aj odkiaľ, Zlaté Moravce, Hrádok, Zelené, všetko možné. Milé dámy, vážení páni, velikánsky potlesk pre vás. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme, že ste vybrali cestu, že ste si našli čas, že ste sem zavítali do týchto krásnych priestorov Topolčanského kultúrneho domu. Pieseň Rodný kraj nech znie celými Topolčanmi aj celým okresom, tak nech sa páči. Rodný kraj, čím ťa život skláve.
som povedal, že plakať nebudem. Pretože stať na týchto pódiach je niečo úžasné. Ďakujem, priateľ, veľmi pekne. Snímam svoj sen a muzika je môj sen. A vy ste môj život. Ďakujem veľmi pekne. Vylecia hore, seru na vás. To je presné ono.
stretávam s takými kamarátkami. Sme teraz po veľkej noci také, aký sa sami už aj tancuje, som pribrala trochu. Neviem, musím s tým čase robiť. Aj suseda moja taká, aká si je vypasená poslednom čase. Čo je? Aká si tiež? Pribrata, robíš niečo, že se buď? No! Muž mi poradil, že je výborné nachudnutie jazda na koni. Hej, no, jazda na koni. Mesiac chodila do takej stajny, vozila sa na ten koni. A po mesiaci ten kon schudol 20 kg. Bože môj! Potom druhú som stretná, len ty čo si, aká si? Aké máš oči, aké si kruhy, olympijské kruhy pod rukami, ty. Vypadáš ako trestne oznámenie. Čo sa si stalo? Ale zistila som, že mám už podváza. A ja keď sa trápim, ja vtedy chudnem a chudnem. A ja hovorím, a prečo od neho neodídeš? Nemôžem, ešte mám 10 kg na váhu. Ale tuto babi nemajú nadváhu. Poďte, také zeslatíkové orchestra Slovenskej filharmonie. To sú pekné babi. Čo vám zahráte teraz, dievčinci? Čo to bude? Čo vám prajeme? My sme dievčatá z folklornej skupiny Rozmary zo Žitnej Radiše. Keby to nebolo, kde je Žitná Radiša, tak je to vlastne... Dobre. To vlastne dedinka pri meste Banovce nad Bebravou. A toto cesto by sme chceli poďakovať veľmi pekne Pálkovi Látakovi za to, že tu vlastne môžeme vôbec byť na tomto koncerte. A vlastne za všetko, čo doposiaľ pre nás spravil. Takže naozaj ďakujem veľmi pekne Pálkovi Látakovi. Poďte, páni muzikanti.
Thank you.
môže šíbať na každom koncerte mojom. Tak nech sa páči, ďakujeme veľmi pekne. My sa budeme pomaličky lúčiť.
Ďakujem veľmi pekne! Môžete ešte pajtaši sú Valto, ty si na parkete. Zostaňte ešte kľudne na parkete, už ide do finále, milí priateľia. Pajtaši prichádzajú so svojimi záverečnými dvomi skladbami a to už je naozaj cieľa rovinka, už vidíme toho s tou šachovnicou, ktorý máme, že áno, už je tu cieľ. Takže dámy a páni, záverečné dve skladby, Moštenský pajtaši a my sa ešte, ale nelúčime, my sa ešte ukážeme, všetci spoločne. Ďakujeme veľmi pekne za potlesk. Priatelia, už je to dlhšie, že? Asi je to dlho, lebo mi svokra už dvakrát písala a tri razy volala. Ale ja už som sa naučil, ona keď mi volá, tak ja dvihnem telefón a hneď poviem, že 09, 08 a ona zloží, že to je odkazovať. Priatelia, tá slepička! Poďme na to! Požičali si od nás kroje aj farbu, tak sme ich dovolili. Chutní sú tí chalani, že? Chutní. Priatelia, bratia Kolárovci, Kukulienka! Thank you.
šuhaj, po ovdje orje, čiže i oni moji, a moje su, moje su. Oni pa s mojom milom, predota koji su. Oni pa s mojom milom, predota. Ďakujem pekne, dámy a páni, prišli sme pomaličky, ale ide sa do finále tohto krásneho popoludňa, podvečera, verím teda, že krásne. My sme to tak vnímali za kulisy aj tu na pódiu. Verím, že sme kus dobrej nálady a energie priniesli aj do vás a že si tú dobrú náladu a energiu zachováte aj do ďalších dní a týždňov a mesiacov, ktoré sú pred nami. Ďakujem pekne, že ste boli s nami. Dnes večer vám hrali, spievali a zabávali vás. Moršenský Pajtaši. Súrodenci Pagáčovci. Ako Pagáčovci, aby som bol úplne presný a konkrétny. Dve šarmantné huslistky, Lívia a Tereska. LL. Áno. Bol s nami výkonný riaditeľ televízie Senzi, pán Noro Mesároš. No a samozrejme, hlavnou hviezdou dnešného popoludnia celovečera bol Pavko Lata. Takže, milé dámy, vážení páni, ďakujeme ešte raz veľmi pekne. Prajeme vám, hlavne vám zdravia, šťastia a lásky. Ja by som ešte poprosil produkciu, aby našla pieseň 7 červených rúš, aby sme si to mohli spolu zaspievať a rozlúčiť sa touto krásnou piesňou. Moje meno je Pavol Lata, lúčime sa, ahoj! Chcem ti darovať moje dievčatko 7 červených rúš. Poviem, či budeš pri mne snáď navždy už. Chcem ti darovať moje dievčatko 7 červených rúž. Poviem, či budeš pri mne snáď navždy už. Dievča dostalo rúže, dobralo, skromne sa usmialo. Pozrelo na mňa, podalo ručku, tak povedalo. Tak ako rúže lásky darované, už na rúči má. Tak moje oči do tvojich hľadia, nikomu ťa nedá. Do Polčany ideme! Chcem ti darovať moje dievčatko 7 červených rúž. Poveď, či budeš pri mne stáť navždy už. Chcem ti darovať moje dievčatko 7 červených rúž. Poveď, či budeš pri mne stáť navždy už. Ďakujeme veľmi pekne! Hopa! Duo, akord, Pagáčovci, Mošenský Pajtaši, Lívia Tereska, Noro Mesároš a Števo Hruštinec.
ti darovať moje dievčatko sedem červených rúz. Poviem si, budeš mi pesta navždy už. Chcem ti darovať moje dievčatko sedem červených rúz. Poviem si, budeš mi pesta navždy už.